kde obeť hľadá vinníka a vinník hľadá obeť. Zastavil ma v čase, otočil v priestore, vyčistil vnútro, vyniesol smeti a priniesol generačné jasno. A priniesol generačné jasno. Morho, detvo môjho rodu, kto kradmou rukou siahne na tvoju slobodu. A čo i tam dušu dáš v tom boji divokom? Mortilen, a vol nebyť, ako byť otrokom. Mortilen, a vol nebyť, ako byť otrokom. Morho.